Hodili som na dvere. Ale to spadlo, ty koko, dobre. Aniel, ale to neviem. Tak toto je ozaj zle. Na čum múdry. Teraz ideme do... Veľmi múdry. Borda jak piči. Umej počítať. Toto nakamerujem. Poď donútra, to nebolo vidieť, počkaj. Nahrnú to tam. A počkaj, akože niekto klope. Počkaj. Choď von. Počkaj. No. Počkaj, kľud. Adam si to kameruje. Adam si kameruje, ja zaklopem. No. Choj do toho, ja? Choj. Ja idem otvoriť. Prajete si takto? Nejaké pivo? Dovidenia. Čo ti jeme tam, kokota? Hej, toto sem, poď. No. A teď to... A teď... Čo to bieram na chodbu? Dokopeme ich tu v piči všetky. No, hej, musím kľudne. A záva ma sa do toho, čo? Môj malky si... Ana! Ale ja ešte nakúkal, keď som kur... Nechápam. Hej, ty tu ešte? Hej, Dominik, to ešte je? Co? Dominik. Ako je živia? 31. Omran! Nie, kopaj do toho, hej, dokrči sa to. To je tu dohebal. Poďme na to. Ideme stavať, ako? Ja to zahajdu kopuje. Ako to vežu? Až hore. Mirko sa dá na piesočku. Vyvolám piesočku. Ormičky nemám, taká... Vieš čo by bola strana, keď sa zbierame? Verli ma na tuchu. Zachráňte Viliho. Nie, netreba, dobre. A dá, vieš čo vás tam keď zbierame? Tie súdy ja daj na kedu, keď tak ako to. Nie, poďme vás do toho spraviť. Aj nastav to video, ale nové. Nech to nedojebe. A skúši to ide. 5 minút máme.